Dobrý večer, priatelia. Zvony symbolicky, hádam, odbijajú čas. Možno nie len ten, ktorý chýba do volieb, ale možno ten, o ktorom hovoril predrečník. Ten, kedy partokracia končí. V Banskej Bystrici dostal som taký mail, padli voľby. Stáli tam na výsmech občanom panely prázdne, ktoré dneska objímajú a zadúšajú tie stromy, ktoré okolo vysadili ľudia. Je to tiež symbolické, pretože takto sa nás snažia zadusiť aj tí, ktorí sa na tých plagátoch hrdo s vyretušovaným úsmevom na nás škeria. Hrstka mladých ľudí, odvážnych, tí sa o svojich rodičov budú vedieť postarať, lebo budú vedieť, čo chcú. Chcú žiť v slobodnej krajine, kde aj informácie sa šíria slobodne. A tu chceme žiť všetci. Priatelia, odznelo tu veľmi veľa slov a veľmi veľa z nich sa dotýka každého z nás, veď preto sme sem prišli. Všetci sa chceme tešiť z toho, že žijeme na Slovensku. Slovensko je naša krajina a chceme v nej žiť, pracovať a riadiť ju podľa seba. My sme dobrí gazdovia, pretože vieme vyžiť aj z takých peňazí, o ktorých sa našim politikom ani nesníva. Vieme gazdovať, že vieme aj ušetriť. Vieme postaviť aj domy, vieme vypestovať dobrú stravu, vieme vychovávať deti. Vedia to naši politici, nevedia, hanba im. Milí priatelia, naši politici, aj naši kolegovia, ktorí robia iné veci, aby pohli touto baštou zabetonovaných ľudí. Všetci robia niečo a každý kus dobrej práce za to, aby sme sa mali lepšie, je dobrý. Preto buďme spolu. Buďme spolu aj 9. Buďme spolu naozaj aj v tých sálach. Ale buďme spolu aj tu, na námestiach, lebo iba odtiaľto nás budú počuť a iba tu nás budú vidieť. Chceme, aby vedeli, že sme tu, že sme občania našej vlastnej republiky. My sme im dali moc, teraz chceme, aby zložili úroky. To, čo nám zanechali, sú dlhy, bieda. A dneska na plagátoch čítame, že nám chcú dať nejaké istoty po 20 rokoch, že až po 20 rokoch chcú začať s prácou. Čo sú to za ľudia? Recyklovali sa tam 20 rokov, všetci sa tam vystriedali, ukázali nám, čo dokážu. Teraz ich pošlime tam, kam patria, do zabudnutia. Každý po svojom, samozrejme. Milí priatelia, nedá mi, aby som si nespomenul tak trošku na to, ako to bolo kedysi. Slovensko, neviem, či to viete, bolo vyhlásené UNESCO ako jediná krajina v Európe, ktorá dokáže Európe priniesť novú kultúru, nového ducha a nový prospech. Jediná krajina v Európe, Slovensko. Dokážme im, že naozaj toto máme v sebe. Dokážme im, že 5 miliónov Slovákov vie byť príkladom pre celú Európu. Dokážme im, že sa o svoju krajinu vieme postarať. Sme my horší ako Islanďania.
Je Slovák horší ako Maďar, Talian, Francúz, Nemec? Nie. Sme rovnako dobrí. Môžeme byť dokonca lepší. Bratia Češi vedeli vždy veľmi krásne vystihnúť vo svojich piesňach to, čo sa odrážalo na uliciach, v hlavách aj v srdciach ľudí, aj nás všetkých. Spomínam si na jednu pesničku, ktorá nás prenášala v 68., v 89., ale jej obsah, aj napriek tomu, že ju spieva pani speváčka, je platný aj dnes. Ať mír vládne touto krajinou. Zloba, závisť, zášť, strach a svár, ať už pominou. Ať se tvá stracená vláda věcí tvých a dní v tobě navrátí. Lidé, k tobě navrátí. Tak si ju teda zoberme. Vládu vecí verejných do vlastných rúk. Určite sa dozvieme všetci, čo treba urobiť cez voľby. Určite sa to dozvieme aj z médií, pretože verím, že tie médiá nakoniec naozaj pochopia, že aj tie tvoria ľudia, ktorí majú rodiny, ktorí majú deti a ktorí sa nechcú hanbiť pred svojimi budúcimi generáciami. Ďakujem. Nedáme sa obrať ani o informácie, nedáme sa obrať dokonca ani o regionálnu televíziu a rozhlas, ktorú nám chcú z Bratislavy zobrať. Prečo? Aby sme boli ticho? Chceme, aby nás počuli. Sme tu a preto buďme spolu. Buďme spolu, priatelia. Ďakujem. Výjsť zo svojich papučiek, zo svojich domov, že ste prišli sem medzi nás, že ste nás prišli podporiť. Najbližšie stretnutie máme v pondelok o 17. hodine v pamätníku, kde sa môžete pripojiť a môžete povedať svoj názor na to, ako si predstavujete vývin tejto spoločnosti. A takto o týždeň budeme mať protest v Banskej Bystrici, kde vás týmto srdečne pozývame. Budeme radi, keď medzi nás prídete. Ešte jednu vec by som chcel povedať. Ľudia sa pýtajú, kto sú organizátori. Ja som organizátor, tí ľudia, ktorí tu stáli, sú organizátori. Kto za nami stojí? Naše manželky, naše rodiny, naši rodičia, naši priatelia, naši kolegovia. Všetci nás podporujú. A všetci, ktorí stojíte tu, ste prejavili svoj záujem na správe vecí verejných a verím, že nás podporujete takisto. Zo srdca vám ďakujeme a ľúbime vás. Milí priatelia, ešte to, čo sa obyčajne stáva dobrým zvykom, máme na Slovensku takú inú pesničku. Pesničku, ktorá nás vždy dokázala podržať a vždy sme pri nej dokázali hrdo vstýčiť hlavu. Môžeme, aj keď nás je toľko koľko, ale hadam, si ju zaspievať vieme. Slováci, predsa tieto slova poznajú všetci. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú, nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ hrdo spálo, to Slovensko naše posiaľ hrdo spálo, ale blesky Romu budujú ho k tomu, aby
sa prebralo, ale blesky Romu zbudujú ho k tomu, aby sa prebralo. Držme sa, priatelia!